Jaro, toto je môj župan. Vyzerá tak. Toto už akože preháňaš, nie? Zatiaľ tu ešte nemám svoj, tak som si požičal. No čo som ja vedel, komu patrí? Aha, takže toto je náhoda? No... No, ale ak ti vadí, že ho mám, ja si ho samozrejme môžem dať dolu, ale nič pod ním nemám, takže... Nie, nie, hej, prestan s tým, jasné? Jaro, čo má toto znamenať? Sa mi tu nasťahuješ do bytu, pobehuješ tu v mojom župane, akože čo tým sleduješ? A ja tým nič nesledujem, že vaši mi to normálne ponúkli, že či tu nechcem bývať, doslova ma prehovárali, no tak som sa obetoval, a čo? A ty čo sa tváriš, že o tom nevieš? Že sme sa o tom bavili, ne? Áno, viem, ale ty si mi vtedy povedal, že si to odmietol. Prečo mi toto robíš? Tebe? Linda, prosím ťa, že ty si mi absolútne voľná. Ja som si len uvedomil, že jednoducho nemám kde bývať. A toto ti prišlo ako vhodné riešenie? No a? Tak si s Lindinými rodičmi pomáhame navzájom, a čo? Mne sa asi sníva. Akože keď naši nemajú dosť rozumu, dobré, ale aspoň ty by si ho mohol mať. Vieš čo, Linda, ak sa ti neľúbi, že tu bývam, tak si v prvom rade nemala odtiaľ to odchádzať, jasné? A nemala si tu nechať vašich samých. Ty si dávaj pozor na jazyk, dobre, môj zlatý? A vy čo tu robíte? Prečo si nezavolala, že prídeš? Tak chceli sme vás prekvapiť. No, to sa ti podarilo. Mami, je pravda, že tu Jaro býva? No prečo by nemal? A prečo by mal? No lebo my sme sa s ockom dohodli, že mu ponúkneme bývanie. Veď sme tu sami. Vám to nepríde divné, že u vás býva bývalý priateľ vašej dcery? Nie. Lebo my ho máme radi a on má rád nás. Však, Jarinko. Nerozumiem, čo je na tom zlé. Veď sa ľudia rozhodnú, že si budú navzájom pomáhať. No, však ty si nás opustila. A tak ste si hneď našli náhradu. Perfektné. Lenže ja som vás neopustila. Ale áno, odsťahovala si sa k hentomu. A vôbec, čo tu robí? Ja som ho nepozvala. A navyše som žiadala ospravedlnenie. Tak aby ste vedeli, ja som sa sem prišiel ospravedlniť za to, čo sa stalo na oslave. Ale práve som si to rozmyslel. Linda, poďme. Tu aj tak nikdy nebudeme vítaní. No len si choďte. Aj tak nepotrebujem vaše neúprimné ospravedlnenie a dary. A ty, Linda, ak ti je on milší ako rodina, tak si choď! Ešte, že máme Jarinka.